Komorný zbor Zvony bol založený ako vokálne teleso v roku 1993 v slovenskej obci Selemča v Vojvodine Srbsko a Čierna hora z iniciatívy jej dirigenta Juraja Sulního. Zvony sa môžu pochváliť stovkami absolvovaných koncertov, účasťami na festivaloch a prehliadkach. Od roku 2003 v rámci komorného zboru Zvony pracuje aj vokálne trio Zvončeky, ktoré absolvovalo rad vystúpení na detských folklórnych festivaloch a kultúrnych podujatiach doma i na Slovensku. Zbor sa rád vracia na Slovensko a svojím spevom rozdávajú poslucháčom radosť aj lásku.
skladieb. Ďakujeme vám všetkým za vytvorenie nádhernej atmosféry v mene účinkujúcich a všetkých, ktorí sa akýmkoľvek spôsobom zaslúžili o tento nádherný festival. Tohtoročný festival skutočne končí, ale ako dlho budeme vnímať jeho atmosféru, záleží naozaj iba na nás. Do skorého videnia. Na konci 7. ročníka boli mestu, patrí sa nám bilancovať. Myslím si, že tento ročník bol veľmi úspešný, potešili ste našich obyvateľov, obecenstvo. Chcel by som sa poďakovať priateľom zo zahraničia, speváckému zboru Slavík Pacov z Čiech, ďalším našim priateľom, zahraničným Slovákom, speváckému zboru Zvony z Vojvodiny Srbsko-Čierna hora. Ďakujem vám, že ste prišli do nášho mesta a želám vám, aby ste sa v našom meste cítili príjemne a prišli aj druhýkrát. Takisto by som chcel poďakovať všetkým organizátorom, nášmu oddeleniu kultúry, pani magistre Bojdovej a všetkým, ktorí akýmkoľvek spôsobom prispeli k tomu, aby tento festival bol úspešný. Osobitne by som sa chcel poďakovať pánovi farárovi Elkovi, poprosil by som, keby ste mu odovzdali moju vďaku, že umožnil teda dal k dispozícii priestory, aby toto krásne podujatie mohlo prebehnúť. Tak, ako som povedal aj včera v mojom úvodnom slove, bol by som rád, keby tradícia tohoto festivalu v našom meste pokračovala. Bol by som rád, keby ste týmto krásnym umením, spevom obohacovali naďalej našich obyvateľov. Ako som tiež aj včera povedal, toto umenie, ktoré vy dávate, by malo nás viesť aj k tomu, aby sme rozmýšľali o tom poslednom cieľu, ktorému spejeme. Ja som dneska Bohu ďakoval za toto krásne umenie, za to všetko, čo som si mohol počas dvoch dní vypočuť. A nakoniec by som chcel poďakovať zboru Zvony z Vojvodiny, že vedeli na konci takú krásnu atmosféru, že ste vedeli vytvoriť. A želám vám, našim drahým zahraničným Slovákom, aby sa vám aj vo Vojvodine darilo, aby ste si tú krásnu, rúbozvučnú slovenčinu zachovali a takto zachovali aj naše dedičstvo svojich predkov, svojich otcov. Takže máme 7. ročník za sebou. Rád si pripíjam na budúci 8. ročník a ešte raz vám ďakujem. Ďakujem vám aj za to, že si vytvárate medzi sebou také dobré priateľské vzťahy, že ste vytvorili priateľské vzťahy aj s našimi obyvateľmi a želám si vám do budúcna toľko, aby sme ich naďalej budovali. Takže všetko dobré a ďakujem ešte raz za všetko. Ďakujeme. Aby sme sa tu na rok zase takto stretli. Neviem, či môžem, pán viceprimátor, niečo k tomu povedať, že ste ešte začali, ale včera, keď som čítal ten bill, ktorý mesto vydalo, ja som si pripomenul aj ja sám, že my s Majou Vyšenovou sme boli zakladateľmi tohoto festivalu, ale chcel by som tým, že už 7. rok sa podielam na tejto akcii, chcel by som jednu vec veľmi dôležite povedať, že konečne na mestskom úrade vo funkcii vedúcej oddelenia je osoba, ktorá tomu aj rozumie, ktorá je veľmi dobrá organizátorka, ktorú len a len môžeme chváliť. Pani Bojdová, úprimne som to povedal, vôbec nič nesledujem, je to fakt, ktoré všetci cítime. Ale ďakujeme vám, pani Bojdová. Ale bez ohľadu na to, či som bola v tej funkcii, alebo nie. 7. rok to ťaháme spolu. Takže ďakujem vám za všetkých, ktorí sme sa zúčastnili z celých 7 rokov na tejto akcii. Já se nechci vměšovat, ale myslím, že nám se dostává občas potlesku, kdežto takovýmto
pracovný kúm. Múdro to bolo. Tak na pani Bojdovú. Neviem, či sa to všetko podarilo, tak ako sme to chceli, ako sme si to predstavovali, ale urobili sme všetko, čo bolo v našich silách a verím, že aj na budúci rok sa stretneme a možno, že prídeme na nejaké ďalšie nápady, obohatenia a myšlienky, ktorými by sme mohli ten festival zase posunúť o trošku ďalej. Na zdravie. Ďakujem. On sa posúva sám krásne, pretože sú tu ľudia, ktorí chcú spievať a ak si všímate, niekedy sa mnohé tváre objavujú v jednom zbore, v druhom zbore. Proste ľudia chcú spievať, takže dajme im priestor a spievajme. A závidím všetkým tým, ktorí tak krásne ľubozvučnou slovenčinou spievali. Ale skutočne. To je aj. Áno, oddelenie kultúry je také oddelenie, že si tam myslia, že tam ako sa nerobí nič. Ale zorganizovať a realizovať takú akciu, ako bolo dneska, to skutočne je vlastne na pár ľuďoch. Doslova do písmena. Takže nepodceňujme pracovníkov kultúry, radšej im pomáhajme, nech takéto akcie robí aj do budúcna, veru, lebo viem, že ste mali aj perné chvíle, takže... To je súčasťou každej jednej organizácie, takže je to za nami a myslím si, že ten potlesk a ten ohlas u divákov je to najcennejšie, čo hovorí za všetko. Ja som hovorila pánu viceprimátorovi, že Nitra to čaká, tieto zbory, že je to obdobie tak okolo Kataríny, že ja mám vždy problémy, odsúvam všetky návštevy, ale ľudia to čakajú. Vedia, že to bude, pýtajú sa, kde je čo a čakajú, že skutočne to bude, len otázka je, že kedy. O tvojich slovách hovorí to, že 7 rokov zbor existuje, 7 rokov zbory mestu. A to vďaka tebe, lebo ty si ma vlastne do toho tak nejak posunula, že a prečo by si nešla, ale ja nemôžem súťaž, veď to nie je súťažný festival, to je prehliadka, tak teda ďaleko idem a tak rastieme a rozmnožujeme sa. No. Však radi teda príjmeme aj vaše pripomienky, hlavne náš odborný útvar, oddelenie kultúry, ak budú nejaké podnetné návrhy, takže radi potom vyhovieme v budúcnosti, aby to bolo čo najlepšie. Ja vám hneď dám jeden podnetný návrh, pani seprimátor. A sedmina znamená veľa, ano? A dúfajme, že ešte veľakrát. Sedmička je také. Vy chcete podnetný návrh, pán viceprimátor, tak dajte na budúci rok do rozpočtu na oddelenie kultúry. Pani magistra potvrdí, že ja presadzujem aj na komisii kultúry, aj v orgánoch mesta, aby na kultúru išlo 4% celkového rozpočtu mesta, čo sa mi už druhý rok nedarí, lebo ťažko nachádzam medzi poslancami pre to pochopenie. A ja si myslím osobne, že keď nebudeme mať v našom meste dobrú kultúru a kultúra je prejavom aj života, tak ani ten život nebude dobrý, lebo ľudia sa nebudú vnútorne obohacovať, nebudú sa rozvíjať, tak integrálne by som povedal, aj ten kultúrny a duchovný rozmer a potom tá spoločnosť ani nepôjde dobrým smerom. No, ale tá kultúra je vždy ako tak nejako popluška, nejako na boku a nejako ťažko sa pre tú kultúru presadzujú peniaze. Ja som si všimla, že na tieto festivály chodia pravidelne tie isté tváre. Voľakedy, keď Park kultúry oddychu patrilo mestu, tak robili tie hudobné jesene, hudobné jary a vždycky pravidelne boli tie isté tváre, to už mali permanentky objednané a teraz tie isté tváre vydávam, už niektoré aj o barličke, ale tie isté tváre vidím, že sú na týchto koncertoch našich, takže to niečom svedčí, že toto mesto je vlastne smetné po kultúre, ale takejto kultúre. To je zlé, alebo dobre, pani Gynova, že 7... Lebo som si, že máte niečo proti mne, lebo to 7 rok, každý rok sa tuto vyjavujem, takže čo je moje tvári máte? Nie, ja teraz, vy ste vôbec Barla. Neboli. Barla ti chýba, presne. Ja, Barla mi chýba, aha. Nie, ja hovorím o tých, ktorí sú v hľadisku a ktorí prídu a veľmi radi si nás vypočujú. O tom hovorím.
Ja som tipkoval, dúfam, že tak berete. Ja by som poprosil ľuďom o chvíľku pozornosti. Chcel by som vysloviť veľké poďakovanie Pánu Bohu, že sme mali možnosť prísť sem k vám. Aby som bol trošku preciznejší, mohol by som vyrozprávať, že v lani, koncom leta, začiatkom jesene, sme dostali takú ideu, že jeden spevácky zbor z Nitry, Gloria, má prísť do Vojvodiny. Či by sme boli ochotní prieť? Áno, boli, len sme si nemohli nejako najprv prvý termín nájsť, lebo sme práve vtedy, keď oni mali prvý termín prísť, sme my boli tu u vás na Slovensku. Potom sme sa uzhodli na tom novembri. Ďakujem Bohu, prišli k nám v novembri mesiaci, vystúpili po hostine v katolíckom kostele v Serenči, v Kulpinskom kaštieli, aj na bohoslužbe. Osud tak chcel, že sme sa hneď dohodli, že prídeme k vám na takú odvetnú návštevu a v rámci tohto festivalu budeme hostiami. A na to bol osud alebo Boží prst. Pekne vám chcem poďakovať, že sme mali umožnené prísť. Poďakujem sa aj pánu dirigentovi Janovi Petrášovi, ktorý mal síl vtedy zavítať k nám s programom a teraz nás tak výborne prijať, lebo naozaj sa tu cítime lepšie ako doma. Ani sa na domov nechce ísť. Tak teda to som chcel povedať, že som rád, že sme mohli k vám prísť. Už zajtra po vystúpení, vlastne máme vystúpenie na Kalvárii, tak v kostole, počas omše a po omši máme koncert, potom máme ešte občerstvenie a ideme do Maškove, tam máme vystúpenie tiež na sklonku dňa, máme tam spolu cestu, ktorí berieme zo sebou a dajdeme domov. Budeme si na vás milo spomínať, tento festival chcemu popriať dlhé a dlhé roky vytrvalej, ale spevame činnosti a vám tiež veľa zdravia, aby ste mali možnosť aj ďalej pracovať takto, ako doteraz. Všetko najlepšie. Nech sa páči, ponúknite sa. Ale jo, patrí vám, takže už jsme to slyšeli ze všech stran. Takže my jsme ještě do kostela vyděsovali prstně na vás na tom 22. Já jsem se rozplakala. Týče tam byly tak sa, že to bylo krásné. Ale tak to je tak krásný kostel, my jsme tam ještě nespívali. Zima tam bylo. No, tak to se stane.